Po niekoľkých rokoch vystavujeme v rámci programu Cieľovodskej dni v Terchovej miestnej galérii výstavu drevorezieb. A to nie hociakých, ani od hociakého autora. Jozef Rakován plným právom patrí medzi špičku súčasného slovenského umeleckého rezbárstva. A výstava, ktorá je nainštalovaná tu v Galérii umenia Terchovskej, to jednoznačne potvrdzuje. Je to tvorca, ktorý sa suverénne pohybuje tak v tradičnom štýle, ako aj v štýle modernom. Je mu blízka voľná plastika, ale monumentálne opusy vie majstrovsky vyrezávať a dotvárať samorasty. A čo je kľúčové z pohľadu Cieľovodských dní, je jazda skutočnosť, že veľkú časť vystavovanej produkcie tvorí sakrálna časť tvorby tohto rezbára, vrcholného predstaviteľa chýrnej štiavnickej školy zo Štiavnika. A práve sakrálna tvorba je tá línia, ktorá tejto výstave dodáva nádych hlbokej symboliky z našich podujatí. S našimi diami slovenskými, ktoré tento rok majú svoje 35. pokračovanie.